Nihao! Dneska vás vítam v mojej novej časti Pasti na idiotov. Dneska si ukážeme pasť, je strašne jednoduchú, ľahko sa robí, ale najprv vám chcem ukázať, ako urobiť TNT, lebo ho často používam. Pustný prach si dáte takto akoby do päťky, potom zoberiete piesok a vyplníte zvyšné miesta. A máte TNT. Teraz k tej pasti. Urobíte si takto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nakoniec si dáte truhlu. Takto si to zväčšíme. No. U nás si, aby to nebolo až také napadné, dáme všade piesok. A pod tento posledný urobíme džuru alebo dieru. To bude stačiť. A tu dáme TNT a na to ďalší piesok. Toto robiť nemusíte, ale nech to není také napadné proste. A tu si dáte našlapný čudlík. Pásť je hotová, malo by fungovať. Funguje to tak, že vstúpite na čudlík a spadnete dole proste. A vybuchnete. O nič viac tu nejde, takže toto je celá pásť. Ďakujem za pozrenie. Ak sa vám to páčilo, dať like, odber a tak ďalej. A prajem vám pekný zvyšok dňa.